listy padajú, zima prichádza a máme tu dneska prvý diel nového podcastu, ktorý sme pre vás pripravili. Veríme, že tento podcast a celkovo tie ďalšie časti, ktoré vám pripravíme, budú pre vás zaujímavé a rozhodli sme sa trošku ukázať prácu v sociálnych službách z trošku iného pohľadu, pretože je pravda, že tie sociálne služby sú dneska náročné a my si budeme pozývať v ďalších reláciách množstvo zaujímavých hostí, hlavne z radov zamestnancov, možno nejakých hostí, ktorých budete poznať a budeme ich spovedať na nepripravené okruhy otázok, aby to bolo také autentické a určite nám môžete do komentárov napísať vaše nejaké postrehy, po prípade otázky, ktoré by vás zaujímali alebo témy, ktoré by ste chceli rozobrať. Dneska tu mám so sebou moju kolegyňu, pani Formánkovú. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím všechny. Kde by sme si dneska povedali niečo o aktivizačných činnostiach. Úplne z úvodu by nás zajímalo, prečo sociálne služby? Tak já jsem pracovala v obchodě jako na vedoucí pozici a po mateřské jsem chtěla to úplně změnit a sociální služby mě lákaly, ale ne z pohledu pečovatele, ale z pohledu tady toho aktivizačního pracovníka. Tak jsem to zkusila a vyšlo to. A ako dlho ste v sociálnych službách? 5 měsíců. Super. A čo bol taký ten impuls? Lebo viem, že ja to poznám sám na sebe, že človek asi od malička nechce robiť v sociálnych službách. Že čo bol ten moment u vás, že ste sa rozhodla pre tie sociálne služby? No já už zhruba 3 roky docházím k babičce, starám se o babičku, nebo teda jenom přes obědy. A tak mě to trošku zajímalo víc, jak to chodí v těch domovech pro seniory nebo se zvláštním režimem. A tak jsem to chtěla zkusit tady z toho důvodu, jestli to je něco pro mě. A? No je. To je super. Mne sa napríklad strašne páči na tom, že ľudia častokrát na vlastnej skúsenosti zažijú, povedzme, možno niečo, čo ich tak vnútorne presvedčí o tom, že by chceli do tých sociálnych služieb a nakoniec sa rozhodnú na túto dráhu nastúpiť. A mňa veľmi teší napríklad to, keď človek príde do toho prostredia tých sociálnych služieb a to sa dá sa povedať, skoro každého spýtam. Čo bolo taký ten prvý, tá prvá myšlienka, alebo čo bol ten prvý pocit, že keď ste prišli od tých sociálnych služieb? Byl to trošku šok. Takový to vhození do té vody, když člověk opravdu jako neví vůbec, do čeho jde. Protože jsem neměla jako vůbec žádné zkušenosti, jenom třeba sestra, co mi říkala, ale člověk si to neumí vůbec představit, co to obnáší. A potom takové to poznávání té služby a toho kolektivu a lidí, kteří tady jsou. A potom takový to dobro, který vlastně děláte pro ty, kteří to potřebují. Áno, to je pravda, že ten ja to volám, že wow efekt, že je niekedy ozaj wow. Áno. Ja teda môžem povedať z nejakých vlastných skúseností, čo sa stretávam a takto rozprávam s kolegami alebo s inými ľuďmi, že keď prídu do sociálnych služieb, tak väčšina z nich práve zažije ten prvotný šok. A čo bolo pre vás takéto najviac, také tento šokujúce, čo ste možno bežne nevnímala, ja neviem, čo bol taký ten moment, ktorý vás tak šokoval? No, pro mě byl takový největší moment ten první den, když ty lidi vlastně se sešli na ten oběd a vlastně každý ten člověk je úplně jiný a má úplně jinou tu potřebu. A potom druhý den, že člověk si to ještě nepamatuje, jo? Prostě, že každý den se člověk dozvídá, co ještě. A takový potom, když vám někdo poděkuje, nebo když řekne, že vás má rád, jako, a to je takový to, jako to pěkný na té práci. To je že veľmi príjemný pocit a hlavne nedá sa kúpiť. To je určite dôležité. Vy robíte aktivizačnú pracovnicu. Áno. Pre našich divákov možno, čo si mám pod tým predstaviť? Že čo to je aktivizačný pracovník? Alebo čo je vaša náplň práce? Tak hodně lidí tomu říká, že my se s těma lidmi povídáme, že s nima děláme různé aktivity, tak teď nejvíc chodíme ven, dokud to jde, dokud je pěkné počasí. No a pak vyrábíme výrobky, procvičujeme jenom motoriku, pečeme buchty, děláme různé výrobky a vlastně děláme jim ten program, který přes den. A keď zostavujete nějaký ten program, máte na to nějaký plán, alebo podľa čo vlastně ten plán alebo program zostavujete pro tých klientov? Plán máme, ale řekla bych, že jedeme tak jako intuitivně. Když prší, tak samozřejmě nemůžeme jít ven, takže něco pro ně vymyslíme. Zpíváme, pustíme si muziku, tancujeme, když to jde. Super. Takže, a když je venku, jakmile zasvítne sluníčko, ještě tak vyrážíme ven. To je perfektné, protože možno aj väčšina ľudí, čo sa stretám, tak vníma, že sociálne služby sú ako keby miesto, kde príde ten človek a dá sa povedať, že ten človek už v
v tom zariadení ostane za 4 stenami, ostane úplne izolovaný a mi sa práve naopak toto páči, že tieto aktivity naopak tých ľudí dostavujú možno do spoločnosti, možno medzi sebou. Máte nejakú skúsenosť alebo nejakú možno spomienku na to, nejaký príjemný príbeh alebo nejaký pekný zážitok, ktorý ste zažila počas vašej praxe? Něco, čo ráda vzpomínáte? Tak já vzpomínám ráda na to, když vezmeme třeba člověka, který už na tom není zdravotně dobře a je třeba upotán na lůžko. Když ho vezmeme ven, jak ten člověk ožije. Že zase vidí prostě nebe, slunce, stromy, že to je prostě něco úplně jiného pro toho člověka. Pre nás také bežné veci, že ano, vidíme. Přesně tak. Keď ideme von, je zima, nadávame, že aká zima, človek to možno tak necíti, tak ano, to je práve že úžasné, takáto vec, že sa ľuďom venujete. Čo sa týka tých aktivizačných činností, ja to skúsim trošku hlbšie rozobrať, pretože možno diváci nevedia presne, že čo si majú pod tým predstaviť. Som rodinný príslušník a mám niekoľko, by som chcel umiestniť do sociálnej služby. Samozrejme, vybavíme nejaké zariadenie, nastúpi ten človek a vlastne tá úloha toho pracovníka je konkrétne čo? Čo mne ako napríklad záujemcovi o sociálnu službu viete ponúknuť z hľadiska možno využitia času alebo čo by som tak my musíme hlavně zjistit to, co ten člověk dělal dříve, na co byl zvyklý. Když třeba bude chtět paní seniorka, bude chtět luštit křížovky, tak s nima budeme luštit křížovky. Když třeba byla zvyklá poslouchat hudbu dopoledne, tak ji zjistíme, jakou hudbu, budeme s ní poslouchat hudbu. Když třeba byla zvyklá péct, tak jednou za týden, 2krát do týdne vezmeme seniorky, které to zvládnou a budeme s nima pít nějaký oblíbený buchty. Jo, takže... A nejčastější? My hodně pečeme perník, normálně klasický, jako piškot, perník s povidlama. No a tak samozřejmě budou Vánoce, tak bude cukrový, že? To musíme pít, ano. Takže to je oblíbené linecké, vanilkové rohlíčky a perníky budeme pít taky. To si pamätám, ešte z detstva linecké to išlo. To vždycky babka naša piekla, keď ešte teda mohla. A to som vždycky tak tajne si zobral a mama sa potom divila, že prečo je vždycky toho menej, jak sa pripravilo. Takže to obľúbené poznáme všetci. Ale keď sa bavíme už o tej sociálnej službe, spomínala ste Vianoce. Vieme, že tie Vianoce v tých sociálnych službách sú práve ten moment, kedy sa ľudia stretávajú s rodinami. Bohužiaľ je to aj možno taká trošku tienistá stránka, že niektorí ľudia už tie rodiny nemajú. Ale tá prevádzka, ten provoz vlastne v organizácii stále ide. Ako máte nejakú špeciálnu prípravu, ako sa pripravujete na také vianočné sviatky v sociálnych službách, alebo ako to prebieha? Tak určitě budeme tvořit s klienty adventní věnec. Budeme zdobit stromeček. Bude Mikuláš. Mikuláš bude. No a dál nevím přesně, protože jsem tady na Vánoce nebyla ještě, takže to bude pro mě poprvé, takže jsem taky zvědavá, jak to bude probíhat. Já si myslím, že to bude veľmi zaujímavé, pretože ten program pre tých ľudí viem, že sa snažia robiť ako viaceré organizácie, aby tí ľudia zažili tú vianočnú atmosféru. Projekt Ježiškova vnoučata, takisto, takže tým ľuďom to vykúzli radosť. Veľmi sa teším ja osobne na tieto Vianoce, pretože prišlo veľa nových ľudí, veľa možno ľudí mimo sociálnych služieb. Máte nejaké očakávania, alebo čo očakávate od tohto možno takého vianočného obdobia, alebo je také... Já si myslím, že to pro mě bude emočně takový dost náročný, třeba ohledně těch lidí, kteří nikoho nemají vlastně a budeme tady pro ně jenom my. Tak to si myslím, že bude trošku takový, ale bude pro mě hezký pozorovat, když ta rodina přijde za těma lidma a když i třeba s náma se trošku pobaví, takže na to se těším hodně. A budete to z Vianoce pracovat? Budete mít nějakou službu, či ještě nevíte? No, já bych chtěla. Ano? Já bych chtěla aspoň jeden den jako přijet, jak budou svátky, tak se podívat. Taká vianočná atmosféra, také spomalené. Mne sa to tak páči, že je to také všetko také kľudné, také príjemné, naopak cítiť tak povzduší takú tú vianočnú atmosféru, všade pohádky, takže to tu kroví, to musí byť. Častokrát sa napríklad stretávame aj s názormi takými, že v tých zariadeniach častokrát tí ľudia niektorí nemajú možnosť nejakých aktivít alebo naopak sú možno z aktivít vyčlenení. Ako vy napríklad, alebo snažíte sa vlastne aktivizovať úplne všetkých, alebo máte to nejak rozdelené podľa schopností, alebo... My s kolegyní se snažíme úplně všechny, ale jsou opravdu lidi, kteří nemají zájem nebo nechtějí a zbytečně do toho nenutíme. Ale zeptáme se, a stalo se nám, že třeba člověk, který vůbec nechtěl, tak najednou řekl, že jo, že jde. Takže jako my se vždycky zeptáme, ale jsou seniori, kteří nechtějí. To je zajímavé.
zaujímavé, lebo pretože viem, že občas sa stane, že niekedy ten senior je tu možno nedobrovoľne, alebo stáva sa, že rodina skrátka nemôže sa o neho postarať. Máte takúto skúsenosť, že ste zažili niekedy možno komunikáciu s niekým, kto tu nechcel byť? Áno. A viete nám trošku povedať o tom, že jak jste to vnímala, alebo ako to na vás působilo? No, ono je to těžké, protože rodina řekla pánovi, nebo oni mu neřekli, že vůbec sem jde, takže je stále takový zmatený a chodí, ptá se, kdy půjde domů. Člověk musí na něho mluvit klidně a být takovej vlídnej, protože on to fakt jako těžce nese. A právě toho se snažíme začlenit do toho kolektivu a do těch aktivit a trošku se nám to daří, ale je tam víc těch neúspěchů než těch úspěchů. Ale neúspěchy patří k životu, ano, to je motivace do ďalších bojov. Stále, ako ste spomínala, že s tými ľuďmi neustále sa pracuje. Vidíte aj vy niekde nejaké možnosti svoje, že kde by ste sa v akých činnostiach viac uplatnila, alebo povedzme nejaké možno vzdelávanie, alebo nejaké možno zajímavé aktivity, které byste chcela viac rozvíjat? No, my jsme teďka zrovna s mým vedoucím řešili, že v Kroměříži bude v listopadu ples seniorů. Super. Pro seniory, ples sociálních služeb. Tak jsme právě rozebírali, jestli bychom tam třeba nezajeli. Tak to už abyste začali cvičit. No, takže to mě tak jako láká trošku, jako ty, kteří můžou, je vyvízt třeba ven ještě a do společnosti. Je to úžasné, pretože viem, že niektoré akcie, ktoré sa robia sa aj pre seniorov, robia sa pre rôzne vekové kategórie. A mne sa veľmi páči, keď vidíte aj na tom tanečnom parkete ľudí a je úplne jedno, či ten človek je mobilný, alebo dajme tomu je na vozíku, ale že aj napriek tomu dokážu proste sa zabaviť, tancovať v rámci možností a to sa mi strašne páči, takže verím, že to je určite dobrá myšlienka. Keď tak obecne sa spýtam o tých sociálnych službách, lebo veľa ľudí si predstavuje sociálne služby len hlavne seniorov, čo samozrejme to sú aj iné vekové kategórie, iné skupiny ľudí. Ale keby som sa dotkol konkrétne tých seniorov, vy vlastne pracujete so seniormi. Áno. Je možno nejaký predsudok, ktorý ste mala predtým, ako ste prišla do sociálnych služieb a teraz? Že je tam nejaký rozdiel, čo sa týka názoru možno, alebo takého ponímania? Já bych nemyslím si, protože vlastně sestra pracuje taky v domově se zvláštním režimem a partner pracoval v domově pro seniory, takže jsem tak jako zhruba o tom povědomí měla, ale myslím si, že předsudky žádný. To je veľmi dobré, pretože stretávame sa s tým, že občas tie predsudky sú, ale nevadí, my na tom zapracujeme, pretože tie sociálne služby sú veľmi potrebné a nie len teraz, ale týkajú sa nás všetkých a budú sa nás týkať, takže ja som veľmi rád, že práve ľudia ako vy a ďalší naši kolegovia a možno ďalší, ktorí nás sledujú, že sa sociálnym službám venujú. Ale keď sme aj sa bavili ešte o tých Vianociach, tak by som možno sa spýtal, a to ma tak zaujíma celkom, že či vy napríklad si dávate nejaké predsavzatia do nového roku a aké sú a ako dlho vám vydržia? Tak předsevzetí si vždycky dávám, jelikož mám 3 děti, jedno teda už dospělé, tak si vždycky říkám, že budu klidnější rodič a vydrží mi to a myslím si, že s věkem se to snažím udržet dlouho. Takže to ide. Teď s tím 3. dítětem už jsem úplně klidná. A pracovný nějaký cíl si dáváte někdy, alebo nějaký taký profesný? Vzhledem k tomu, že jsem byla na té rodičovské, tak jsem to tak jako pracovně neřešila, ale chtěla bych se trošku dovzdělat. Jo, takže bych chtěla bych si udělat určitě kurz bazální stimulace. No a pak se pohlídnout ještě, jaký jiné možnosti jsou, takže to bych jako chtěla. To je úžasné, lebo viem, že tá bazálna stimulácia je dosť dôležitá v tých sociálnych službách. Naopak, práve keď zamestnanec vidí sám tú potrebu a chce sa dovzdelávať alebo chce sa konkrétnej oblasti venovať, tak je to možno len pozitívne, pretože tak ako sa všetko aj cez sociálne služby sa vyvíjajú a tá starostlivosť a tá péč vlastne od tých ľudí ide dopredu. Ale je veľmi zaujímavé napríklad, čo tak možno sledujeme aj obecne, ako bol napríklad ten COVID a tá pandémia, ktorá samozrejme bol tam veľmi výrazný vplyv sociálnej izolácie a všetky tieto veci. Možno zasiahla aj do osudu nejakých ľudí, možno niektorých ľudí do tých sociálnych služieb dostala, naopak niektorých možno od tých sociálnych služieb odradila. A ako to na vás pôsobilo? Teraz nemyslím konkrétne tú situáciu s tým covidom, ale celkovo to nastavenie spoločnosti voči sociálnym službám, voči starostlivosti o ľudí, starostlivosti o seniorov. Myslím si, že ta pandemie nebo ten covid rozdělil lidi hodně, že jsme se přestali respektovat. Že jsme si neuvědomovali, že já mám nějaký názor, vy máte nějaký názor.
a já nemůžu vám tvrdit, že ten můj je dobrý a váš je špatný. Ale jinak jsem to asi nějak jako nevnímala, nějak negativně. Je pravda, sme sa dostali do situácie, kedy presne, že máme nejaký názor a teraz sa snažíme ten názor vnútiť, když naopak každý by ten názor mal mať a zvlášť v tých sociálnych službách, keď sa bavíme o tej individualizácii, tak ono je to potom paradox ten, že my sa snažíme náš názor vnútiť ďalším a neriešime tú individualitu. Áno, česne. Niekedy u tých klientov sa snažíme to individualizovať, keď to tak nazvem, a medzi nami zamestnancami naopak paušalizovať. Takže je to možno taký fenomén. Čo očakávate možno do budúcna od svojej práce, alebo kde vidíte možno nejakú rezervu, kde sa viete posunúť, kde naopak vidíte nejaké medzery? A teraz nemyslím len vy ako osobně, ale možno pracovně, v práci. Tak já se určitě budu teď přesunovat na nové DZR, na spodní patro a uvidíme, jaké tam budeme mít seniory, takže tam na to se těším a možná trošku blíž poznat tu péči, co třeba má přímá obslužná péče, bych chtěla trošku více o tom dozvědět, protože vlastně my jsme od nich trošku tak jako odsunutí. Takže také nejaké možnosť, také združenie zamestnancov, trošku sa im priblížiť, to je veľmi dôležité určite. Pýtam sa ešte tak možno takú na okraj len vec zo zaujímavosti. Vy ste niekde z okolia, alebo chodíte z väčšej vzdialenosti? Já jezdím tady 15 kilometrů. 15 kilometrů, dosť? No já jsem byla zvyklá jezdit 20, takže a ještě na směny ranní odpolední včetně víkendu, takže tady tohle mě úplně naprosto vyhovuje. Nemám problém jako s řízením, to mi vůbec nevadí. Tak to sme veľmi radi, tešíme sa z toho, že si nájdete čas a ste rada, že sem prídete, lebo jedna vec je dôležitá a to si myslím, že to je ten čas, pretože ten čas, keď venujeme druhým ľuďom, to je jediná vec, ktorú nevieme vrátiť späť. Áno, presne tak. A už to nikde nevráti, takže ja som veľmi rád, že práve sú ľudia, ktorí ten čas venujú a ešte cudzím, čo je úplne úžasné. Vidíte vy možno nejak v spoločnosti celkové nastavenie medzi ľuďmi, ktorí možno v tých sociálnych službách nie sú nejaké možno také predsudky, alebo nejaké také, ja neviem, mýty možno, ale asi tie predsudky voči sociálnym službám a zariadeniam? Já to vezmu spíš vůči mojí pracovní pozici. Když někomu řeknu, že dělám aktivizačního pracovníka, tak všichni řeknou, tak to je v pohodě, tak ty si s něma přece povídáš. Jenže kolikrát si člověk dozví věci od nich, že psychicky to musí trošku jako zpracovat. A ze začátku to není vůbec jednoduchý si ty lidi jako nepřipustit k tělu. A jsou doteď jako seniori, který prostě mám ráda a jsou takový, který vám přirostou k tomu srdci a když potom odejdou, tak není to lehký. Ne, je to neprofesionálne. Je. Ale sme ľudia. Áno, presne tak. To je pravda. A myslíte si osobne, že teraz keď opomeniem to, že pracujete v sociálnych službách, teraz ma skôr zaujíma taký názor ako váš, ako človeka. Myslíte, že tie sociálne služby potrebujú nejakú zmenu? Do budúcna potrebujú niečo, na čo by sa mal možno vláda, možno niekto zamerať, aby sa zlepšili? No, těžko na to asi teď ještě nedokážu odpovědět. To bych vařila z vody, kdybych na to teď odpovídala, takže myslím si, že nevím. Posúdiť. Je pravdou, že tie sociálne služby možno potrebujú nejakú zmenu, ale o tom nebudeme polemizovať, na to tu nie sme. Zaujímalo by ma ešte, keď sa vrátim k tej vašej práci aktivizačného pracovníka, čo také konkrétne napríklad, ja neviem, uvediem bežný príklad z praxe. Príde ten človek, nový človek do zariadenia, samozrejme je to pre neho stres, teraz príde na to oddelenie, tam sú noví ľudia, nový personál, nové prostredie a jemu niekto povie, tak teraz ste tu doma, teraz sa tu budete fungovať. Predpokladám, že sa asi snažíte nejak adaptáciu zvládnuť. Povedzte nám trošku, že ako snažíte sa toho človeka adaptovať, alebo ako snažíte sa s tým človekom pracovať, aby sa lepšie cítil v tom domove, aby to nebylo taký stres pre něho? Tak ze začátku mu necháváme čas, jak potřebuje, on vlastně necháme ho s tou rodinou, dokud se ta rodina nerozloučí a neodejdou. A pak třeba za tím člověkem jdu a zeptám se ho, jak se jmenuje, odkud přijel, jakou má rodinu, co třeba dělal za zaměstnání, jaké měl koníčky a podle toho vlastně potom už se řídím ohledně té aktivizace a snažím se mu potom i ty budoucí dny věnovat trošičku víc času, i třeba když snídani podáváme nebo oběd, tak aby prostě věděl, že tam pro něho jsem a že kdyby něco potřeboval, že se na mě může obrátit. To je veľmi dobré. A spýtam sa možno tak, ako čo zaujíma možno veľa ľudí, papiere, dokumentácia, nerobí vám problémy?
Myslím si, že ne. Lebo niekedy je toho veľa. Je to fakt, že hodné a človek si povie, že to je byrokracia zbytočná, ale... Tak vždycky si tu půl hodinku musí člověk najít a to je to poslední, co mě trápí. To je dobré počuť. Zajímavá ma ešte taká posledná možno vec. Chystá sa jarmark, vánočný jarmark. Je to taká tradícia, dá sa povedať, od roku 2017, ak sa nemýlim. Myslím, že bola tam nejaká pauza počas covidu. To bude vaša prvá akcia, predpokladám. Ano. Máte nejaké očakávanie, alebo ako si predstavujete, že tá akcia prebieha? Počuli ste už od kolegov? Já jsem tady byla loni na jarmark, takže se těším, protože ta atmosféra byla úplně bezvadná. Těším se na kluky, co budou vystupovat a celkově to už se blíží ty Vánoce, takže už je to takový prostě jiný, ta atmosféra je to takový pěkný. Sa mi páči, že ste povedali, že ste tu boli aj minulý rok. To je taká pozvánka aj pre vás, ktoré nasledujete. Príďte, vidíte, je to recenzia dobrá, takže tešíme sa na vás. Ten jarmark, verím, že splní očakávania. Teda, že zase bude o niečo lepšie ako minulý rok. A čaká nás storočné výročie organizácie. Takže ako to vnímate? Trošku hovorí sa medzi zamestnancami, že sa to blíži? Hovoří se o tom, bude to velká událost samozřejmě a všichni se na to těšíme. My taky dúfame, že značneme dobre tú druhú stovku. A keby ste mali tak na záver možno nejaký odkaz pre nejakých kolegov, možno v iných zariadeniach, čo by ste im odkázali, alebo čo by bolo vaše také posolstvo pre tých ďalších našich? Moje poselství by asi bylo, ať máme všichni otevřenou mysl a srdce pro ty, co to potřebují. Ďakujem moc pekne, bolo to veľmi príjemné, perfektne ste to zvládli, ďakujem krásne. Pre vás ostatní, ktorí ste videli našu prvú časť, ktorú sme snad zvládli dobre, trošku so stresom. Verím, že sa budeme stretať pri ďalších reláciách. Zase v najbližšej dobe vám predstavím nejakého ďalšieho hostia. A ako sme spomínali v našich príspevkoch, do komentárov dole napíšte otázky alebo témy, ktoré by vás zaujímali. Ja veľmi pekne ďakujem mojej kolegyni. Ďakujem za pozvání. Ktorá prijala pozvanie, bolo to veľmi príjemné a budeme sa tešiť na ďalších kolegov a vy nás určite sledujte. Ďakujeme krásne a pekný deň vám želám. Díky, ja vám taky. Majte sa krásne.